Čaute ľudia, som Brawlman a dneska vás vítam u nového videa. Viete, že po veľmi dlhej dobe som zase späť a dneska za to, že som späť, budeme hrať Brawl Stars. Áno, len tak si spolu zahráme chvíľu Brawl Stars. A prosím, veľmi sa blížime k 400 odberateľov, tak prosím dajte teraz like a odber, je to úplne zadarmo a trvá to 5 sekúnd. Tak bol by som veľmi rád a ideme na to. No. Teraz, tento rok je môjim cieľom, ako vidíte, je všetkých dať na rank 15, potom 20, potom 25, potom 30, potom 35 a všetky vymaxovať. Takže dneska si len tak tajne trošku napošujeme mojho Pirla. A môžeme sa rovno vrhnúť na prvú hru. Jo. Dole v popisu videa budete mať, možno to sa ešte rozhodnem, to je tajný link na môj klub. A pripojte sa rýchlo, aby ste to stihli. Manly. Toto je ťažké. To je miliarda ľudí. Wow. Zaujímavé. To určite musí byť niekto. No, je to Pirlo. OK, showdown. Yes. Prvá dnešná výhra je tu. Legendary. Rare. No, to není moc taká legendary. Ježiš, vlastne hej, už 2 dní končí Brawl Pass. Nová sezóna. To sa veľmi teším. No a ideme na ďalšiu hru. Aby to bolo také zaujímavé. Poď. Dokážem to. Jaj. Ešte keby ma stihla zabiť. To by bolo veľký špatný. Yellow. Tak to len vyzerá dobre. Ja utekám. Do komentov mi napíšte, kto ničí tieto veci. Tieto kostry. Nie. Nič som zle neurobil. Kto to je Frank? Není tu. Je v strede asi. No nechcem zdochnúť. Som ešte 5. Tu je nejaký hran. Ty brďa, Draco. Spike. Dobre. No, tak vestík. Aspoň nie je to.
Ježiš, tu som načítal poriadne. A môžeme ísť ďalej rovno. Bom. A ľudia, teraz ináč budem, dúfam, častejšie vydávať videa, lebo teraz normálne Upsi, troška sa mi to vymklo kontroly a spadla mi hra, to znamená, že aj natáčanie, čo je veľmi smutné. A teda nič, pokračujeme. Pozeral som si, koľko som skončil. Skončil som 7, takže aspoň, že nie je posledný. To je úspech. Okay. Toto je ťažké, táto doba. Som strašne dlho nenatáčal. Som na dovolenke v Tatrách. Do komentov mi môžete napísať, kde ste boli na dovolenke. No, tak dneska sa nám to nepodarilo, ale dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak dajte like a odber a čus čus čus.